čo sa týka NATO, pretože je to dôležitá právomoc prezidenta, teda môže aj vystúpať smerom NATO ako šéf ozbrojených síl Slovenskej republiky. Pán Švec, Andrej Kiska, súčasný prezident na samite B9 v Košiciach povedal, iba NATO nám zaručí efektívnu ochranu a obranu štátu a ochranu obyvateľov. Súhlasíte s takouto tézou? Pravda, že nesúhlasím. Je to hlúposť. Je to hlúposť. Poviem otvorene aj moju víziu budúcnosti Slovenskej republiky. Najprv poviem, ako sa staviam k organizácii NATO. Organizácia NATO pravidelne porušuje medzinárodné právo. Bez mandátu Bezpečnostnej rady bombarduje štáty, ako sa jej zachce. Každý, kto porušuje právo akýmkoľvek spôsobom, je zločinec. Logicky z toho vyplýva, že NATO je zločinecká organizácia. To je prvá poznámka. Ďalšia poznámka. Tá vízia Slovenskej republiky v mojich očiach je úplne jednoduchá. Z dlhodobého hľadiska Slovenská republika bude vojensky neangažovaným štátom, tak ako Rakúsko alebo Švédsko. A hovorím z dlhodobého hľadiska. Je mi úplne jasné, že to nemôže byť budúci týždeň, pretože samotná Slovenská republika, pokiaľ ide o armádu, na to nie je pripravená. Čiže v prvom rade je dôležité, ak chceme túto víziu naplniť, aby sme mali armádu, ktorá bude efektívna, aktívna a v prípade konfliktu bude schopná brániť záujmy Slovenskej republiky. Viete, z akých financií prípadne tú armádu vybudovať, keď teda sa chcete odčleniť od NATO? No, minimálne z tých financií, ktoré do NATO posielame ako členský štát. Nestačilo by to? Čiže ten nestačilo záväzok? Nestačilo by to, ale v štátnom rozpočte sa vynakladujú peniaze na všelijaké hlúposti, napríklad aj na financovanie zahraničných mimovládnych organizácií. Ako som povedal, tam sa to stopne, tam sa to preleje. No len práve teraz tu máme historicky asi najväčší objem, teda tender, čo sa týka nákupu aj vojenských stíhačiek, prípadne ďalšej vojenskej techniky, ako sú obrnené transportéry. A to prechádza dosť veľkou kritikou práve preto, že sa neriešia problémy v školstve, zdravotníctve a to, čo ľudia naozaj potrebujú v peňaženkách viac peňazí. A vy hovoríte, že teda by ste ešte chceli viac zbrojiť, lebo keby sme neboli členom NATO, asi by sme to potrebovali. Ja nehovorím, že by som chcel zbrojiť, ja hovorím, keď už je Slovenská republika štát, tak musí mať armádu. Áno. A ja hovorím o tom, že máme mať flexibilnú, aktívnu armádu v dobrom stave, aby bola schopná brániť záujmy Slovenskej republiky. Ale ja nehovorím a nepovedal som, že sa vezmu peniaze zo školstva alebo z inej oblasti. To nie. Ja som povedal konkrétny príklad. Stačí si len spočítať, koľko ročne dávame finančných dotácií cez rôzne projekty, granty, tým spomínaným zahraničným mimovládnym organizáciám. A to sú stovky miliónov eur. Ako prvý krok je to dobré a postačujúce.